Ja to nahrávanie samého seba strašne nemám rád a zvykám si, ale keď chceme s tým niečo spraviť, tak asi si na to budem musieť veľmi rýchlo zvyknúť. Čaute, vítam vás pri... A to ani není, že prvé video, ale pri proste ďalšom videu. Začneme konečne nejaké malé práce na tomto zázraku. Ako prvé ideme hneď očistiť kolesa a prehodiť a v podstate odtiaľ sa nejako odrazíme, že čo ďalej. Budeme musieť hlavne vyrovnať nejako podvozok, lebo teraz je predok troška vyššie, zadok je kúsok nižšie, ale chcel som to nechať až na tie letné, aby sme to videli priamo na nich, takže to si ešte ukážeme, čo budeme robiť. Čakajú nás smerovky, lebo smerovka piči, smerovka mínus a týmto si verím, že dúfam nejako štartujeme tento YouTube kanál a práce na tohto zázraku. Ale máme nachystané avusy, ideme ich minimálne skúsiť čo najlepšie umyť, uvidíme, že ako to dopadne, že či ich návodou nebudem musieť aspoň tak light prestriekať, lebo niektoré tie miesta, myslím, že akorát to není na tomto disku, na tom spodnom to je, že to je fakt, že zažraté, tak skúsime dať tomu šancu, že čo to pôjde. No, v podstate som vedel od začiatku, že tento boj je viac menej prehratý, ale trebalo ich dať aspoň, že ako tak dokopy, nech to není najhoršie. Spredu prvé 1, 2, 3 sú celkom fajn, tento som vedel, že je na tom veľmi zle, takže to... No, keď máte nejaké odporúčanie, že toto je reálne, že veľmi zažratý brzdný prach, že to je normálne vrstva tento bol fakt jeden z tých najhorších. Tam bolo normálne zozadu vidieť, že to začalo odletovať ako vrstva. Takže kolesa relatívne nachystané. Začína nám trocha poprchať, takže ideme zatiaľ do dielničky, tam si začneme nejaké prvé veci a uvidíme podľa počasia a budeme pokračovať. No, 15:30 je to vidieť. Asi do 3:00 tu u nás pršalo a stále dosť fúči, takže začíname dosť neskoro, ale nevadí, uvidíme, čo všetko stihneme. Priorita je, zajtra musím ísť do práce, takže musíme na tom dnes odísť, ale priorita zadné brzdy, lebo tie sú už, že na sračku je slabé slovo, prehodiť na letné konečne a doladíme výšku. Predok je troška vyššie, ale nechce sa mi špekulovať s pružinami, mám ešte jedny pružiny doma, ale zase to je roboty na dlhé lakte a posledne sa nejako rozhodujeme, že či nepôjdeme na nejaký malý road trip, to ešte uvidíme, takže nebudem tie predné pružiny ani riešiť, doladíme výšku zadku podľa predku a uvidíme, čo všetko stihneme. Takže priorita zadné brzdy, prehodiť na letné a čo všetko stihneme, to asi uvidíme v tomto videu a ostatné si necháme na ďalšie. Máme tu nejaké diely od Gafa Auto a Filtra Olej.sk. Kódik pre vás nemám, nikto mi neodpísal na spolupráce, takže všetko to išlo zase z môjho vačku. Samozrejme, že by baterka stochla, keď už som dal dole koleso, nevadí. Ale čo som rovno chcel, skoro som na to zabudol. Pokiaľ máte Fabiu a niekedy sa budete babať s podvozkom alebo podobne. Tento zadný šrob, čo drží, jediný, čo drží tlmič. Po x rokoch za chvíľku ho vyberiem a uvidíte, ako vyzerá. Určite odporúčam to vymeniť, lebo akorát mi známy písal, že sa mu stalo, že sa mu zlomil. Je to v podstate obyčajný 12x80 šrob. Tento originál má hlavičku takého 1000 ranu, zo zadu matica, bol som v spojovacích materiáloch, pevnostný klasický šrob, matice s podložkami, poistíme to lepidlom a ideme to vymeniť, lebo sa bojím, že ako to bude za chvíľku vyzerať. Čo som hovoril, že to bude poriadno vidieť, ale na 100 000%
tej šroby budú proste vplyvom počasia už vyzerať takto skorodovano. Zaostri. Nejde ani od tak o tie zavity, ale tuto v strede už reálne tie zavity nie sú, ani už proste tak skorodovali preč, že nie je to úplne bezpečné, takže ideme to vymeniť. U nás, dobre, není to vyleštené, dobre. Áno, všimol som si, že tu už začína byť taký istý pomalý flag, jak na tej streche nosnej. No čo už, aj na to príde. No a teraz, keď máme predok hotový, v podstate, pustíme sa do toho zadku. Že áno, a dúfam, že ma aj počuť. Vymeniť uloženia, dorazy, prachovky, ale však to je úplne piči. A na tejto strane, to neviem, či to bude vidno, už vzdala aj platnička. Je to vidno. Takže ideme rovno spraviť celé brzdy. Tie kotúče už majú tiež najlepšie za sebou. Takže rovno to vymeníme jednu druhú stranu a budeme sa dobre voziť. Úplne ísť. Naplňa a baví. Vôbec pre nie neprehodnocujem celý život. Že by? No, dochádza mi zase baterka, takže ideme rýchlo rozobrať a odbaliť tieto diely. Pozrieme sa na to. No, myslím, že celkom podstatný rozdiel vidno, takže dúfam, že to bude v poriadku, ideme to namontovať a čo viac. Tak a takto zložený tlmič, teda nové uloženie, doraz, prachovka a ideme to namontovať a pustíme sa ešte rýchlo na tú druhú stranu. Všetko mi to tu len komplikuje ten vietor. Kával
alebo niečo. Takého švidlikania. A čo tieto dražby? Ja nenávidím tieto brzdy skurvené. Dnes skončíme teda v takomto štádiu. Podarili sa nám urobiť celé tie zadné brzdy, zadné uloženia aj s plechovkami a teda prezúť jedné aj druhé kolesa. Zajtra budeme pokračovať potom ostatnými vecami a dúfam, že to bude dobré.